Čaute, vítame vás u jakého partu? Tretieho partu. Presne. Dnes? Čo? Na Hotanke online. Presne. Po tu hore. Dobre. Idem. Čauky. Poď hore. A nestreľajme do seba. Dobre. Toho tu, on ťa zabil. Rýchlo, pomôž mi. Však ty si náže. A ja som nevedel, že tam práve si... Chod na koniec. Tam, kde je ten mami. Aha, vidím ťa. Tu som. Streľam do neho. Čierny. Zabijem ho. Dobre. A rýchlo, pomôž mi. Po tu, hore. Tak čom do mňa streľaš? Sorry. Áno, zastrelil som ho. Či? Ja som ho Aha, zastrelil. dobre. Á, si ma zabil. Ja viem. A prečo? Tak uvidíš. Lebo už si má málo života. Tak idem do garáge. A si dám lepšiu. A kde si? Player. Teraz ma zabili. Akurát na druhej strane som. Kde? Čakaj tam, kde si. Aha, už viem, kde si tu. Na druhej strane som. Už idem za tebou. Na druhej strane hneď za tebou. Teraz tu killím. A nevidno ťa vôbec. Tu som. Aha, vidím ťa. Serus, a nezabijem ma. Dobre, sorry. Sorry. Som nechcel. Nevadí. A to som nebol ja, kto ťa zabil. Ja ho zabijem tiež. To bol mami. Mami, kde ideš, mami? Simulátor TV som. Ne, mami, ty si. Ja som simulátor. Ty si simulant. Ty si simulant. Oh wait. Že toto blbá je zbraň. Á, vidím ťa, tam buď na tom istom mieste. Počkaj, nechoď preč. Tam buď, vidíš ma, čierny. Ide tu po tebe. Videl som. Čau. Idem za tebou. A počkaj, ja sa už som zabil, on ma zabil. Som ti ho oslabil rýchlo, jedna rana, je mŕtvý. Nehni. Tak čo si, on má silný, on má rýchly. No a však jedna rana do neho stačila. Som strelil. Plameňomene sú Poď mi nejšie. pomôcť. Poď mi pomôcť. Áno, zabil som. Dobre, je treba. Vidím ťa. Mami ma zabil. A je tu hore. Yes. Simulátor, No. vydáme dneska 2 party. No a? Tretí a štvrtý. Sorry. Som zádu za tebou. Ja, že kto do mňa Však strelá? Nabúram do teba. Počkaj. Sa otoč dozadu. Ja viem, ja som ťa videl. Počkaj, idem za tebou. No. Súhaj, hej. No. Ho zabijem. On ti hovoril, že súhaj, hej. A ho zabijem. Á, skoro. Mickey Ritz. Kde vidíš Mickey Ritz? Tu predo mnou, Tam Mickey buď. 40. A tu si, player. Tu buď. Niekde nechoď. Tu som. Však čo ma zabíjaš? Ti to Poď vrátim. ja. Á, to není fér. Vojna. Som si upgradoval. Hej, o tebe sa povie, si vole. Však Uhni. nestrieľaj do mňa.
Však terén do toho stranám, čo tam a ty mi tu chodíš. Však ma zachráň! Ti hovorím, No že toto... a čo som chcel robiť, len ty si tam mohol a ja som dotiahol sa streliť. Však to je o ničom toto zbraň. Aj ten podvozok. Že to je slabé. Oh, did Gangnam Style. Yeah. Way down. Oh. Oh, did Gangnam Style. Čakaj tam, kde si. Počkaj. Vedieš zbraň? Ne. Čo bože, to sa nedá. No, dám si aspoň ten silný podvozok rýchly. Nie. Oh. Ťa zabili. Či? Hej. Teraz som rýchly. Aj ľahký, fajne. To máš za to, počkaj, nezabijem ma. Ja som ti to vrátil. Za to. Dobre, nezabijem. Presne kvíli. Čo do mňa búráš? Sorry. Som ťa buchol? No. Som ťa chcel zabiť. Pomsti. Idem toho zabiť, čo ťa minule zabil, ten Miami, či ja som volal Mami. Mami. No. Player. Pomstím. Oni sa to nevedia zdraviť. Som napísal, aby sa pozdravili a ani jeden sa nepozdravil. Ani jeden. Miami idem zbiť. Ani jeden. Ukáž jak. Ani jeden sa nepozdravil. Ani jeden. Tu máš. Ja ťa zabijem. Koho mňa? Nie. Jedného takého. Ela by si chcel ma zabiť. Svole. Oh, did Gangnam Style. Kde si? Ja tu killím. Asi tak, kde pri moste dejakom? Ne, som v tej kopie. Alebo pri dejakej skale. Teraz ma sejmo. To ty si ma strelil dozadu. Ne. Ty si čierny. Hej. No. Aha. Mňa to strelil dozadu. Ja idem za tebou. Počkaj, neviem, kde si. Simulátor, však ma čakaj. Aha. Vidím ťa, idem ti pomôcť. Dúfam, či ťa zabije. Počkaj, ti pomôžem. Thank you very much. Čau. Aj, tu vole. Yes! Zabul som. Cookting. Som zabul Cooktinga. Čo som zabul? Achtung. Bam! Šaskáp, ty svine, Bam! mala sa strapiť. Bam! Ďalšieho som zabul. Benca som zabul. Ty pane, jaká tesnotka. Ja tu robím parkour, salta. Ticho. Jaký drift. Nikto Mám ma 21 kilov. Chod domov. Mňa chce. Zabil ma. Na jednu ranu nepoď. Dobre, budeme sa s vami lúčiť. Dajte nám odbery, lajky, hokejky a teraz si dačo povedz. Že toto video malo iba len asi 5 minút. Nie, lebo 9 minút a dačo. Takže